Moderátor fanrádia, televíznych relácií, okrem iného i o varení, ako napríklad Pečie celé Slovensko, alebo Moja mama varí lepšie ako tvoja. Milan junior Zimníkoval. Vítajte vo Vizičev TV. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Super vizitka, no. Ďakujem pekne. Povedal som to správne. Áno, lebo ľudia majú stres z môjho mena. Zimníkoval. Časť ľudí si myslí, že som si to vymyslel. A nevymyslel. Nie, je to tak, že je to zdedené, takže je to naozaj moje meno. Je to práve dedičstvo, ako má byť. Toto je to dedičstvo. Milan, ste foodie? Som foodie, aj keď mám to rozdelené, že som viac taký, ako by som to povedal, po slovensky je to, že papkáč, ako niekto, kto tvorí a varí. A potom ešte ja rozlišujem step, ktorý sa volá, že vareška, že sa mieša do všetkého. To je tá moderátorská vec. A potom som ten, ktorý aj odvarí, ale tam tie skilly nemám. A čo influencer? Ste influencer? Neviem, že pre mňa skôr, ak sa bavíme o týchto slovíčkach, je to o tom skôr, že ambasádor je viac ako influencer. Nemyslím si, že som influencer tak, ako sa to berú, ako to berie možno Instagram alebo Facebook. Skôr si myslím, že je to o tom, že ľudia dajú možno na názor, ale inak to poviem. Tie všetky KPI veci sú pre niekoho, kto má možno výstrih a robí nejaké také veci, ktoré sú, že pozrite sa, ako robím. A ja som ten, ktorý to šeruje len. Čiže nevytváram ako nejaké kolečka okolo toho. Ja sa pýtam práve, že aj preto, že vlastne na vašom Instagramovom profile som videl napríklad, že súťaž o grill. Tak ma zaujíma, že ako často vás firmy oslovujú s takýmito spoluprácami. Ja si myslím, že som sa dostal do stavu vzhľadom na svoje kontakty do momentu, že strašne veľa ľudí ma pozná a snaží sa prepojiť ich grill alebo službu alebo čosi a so mnou. A rátajú s tým, že ak to uvidia u mňa, tak si to ľudia pozrú. Hej? Ale druhá vec je, že skôr si myslím, že je to o tom, že pomáham tým, ktorí začínajú, ktorí sú malí, ktorí sú milí. To je taká vec, ktorú nemám vôbec problém a to cez hashtag idem Zimníkoval podporoval. A potom sú zase druhá vec, kde som mal spolupráce, ktoré boli veľmi veľké, nadnárodné. Tak toto už je o tom, že tam už sú určené veci v rámci, ročnej kampane a tak. A ste grilovací typ? Baví vás grilovať? Strašne rád by som chcel vedieť, ale neviem. Ale som grilovací typ, ja totiž to milujem easy veci typu opiecť a k tomu šalát s veľmi jednoduchým takým nedbalou prípravou. Takže čo zvládnete? Skôr špekáčok alebo zvládnete dobrý steak grilovať? Ja musím povedať, že a opakujem to 300 krát, ale je to pre mňa akože zásadný príbeh. Bol som v jednej televíznej relácii, kde bol pán Pospíšil. A ja som povedal, že a taký fórik som si pripravil, že môj najobľúbenejší recept sú prasknuté párky. Že dáte variť párky a zabudnete na ne. Signature. Áno, moje signature dish sú prasknuté párky. A on mi povedal, že nech dám do toho syr a dám zapiec na Silvestra. A ja som sa dostal do stavu, že od toho múčnika párkového som sa dostal už k dobrým párkom. Už pomáham tomu prasknutiu, fakt tam dávam syr a zapiec a ono to fakt dobre chutí. Čo keby to neprasklo náhodou? No, veď to. Čiže dostal som sa do tohto, čiže toto by som takto nejak zadefinoval. Hej. Moderujete alebo moderovali ste relácie o varení, teda teraz máte aj podcast s názvom Chutný podcast, áno. To vieme. V čom je rozdiel? Ste v chutnom podcaste sám sebe pánom? Chutný podcast je o tom, že chutný som ja. Je to presne o tom, čo sa deje, že som aj moderátor, to znamená, že to nejako vediem, lebo aj s chalanmi, ktorí dnes na tomto slovenskom tripe, ktorého som súčasťou, čo ma veľmi teší. Ďakujem. Robil som rozhovory a poznám časť aj z televízneho prostredia. Hej. A niekedy treba poštekliť. To je tá moderátorská časť. Ale mňa veľmi veľa vecí zaujíma, prečo je to tak. Ja som tak začínal, že som presedel týždne u Marcela Ihnačáka. Áno. A on mi vysvetľoval, že ako sú veci, čo sa robí, čo sa nerobí, prečo je. A on prišiel v úvodzovkách iba ako host k Adele a k Saifovi v rádiu. Ja som bol vtedy produkčný a on mi ukázal tie veci a som tomu prepadol úplne. Čiže som fanúšik.
A ako fanúšik mám to šťastie, že sa poznám s tými šéf-kuchármi a pýtam sa ich. A na základe týchto vecí nejako už sa dostaneme a definujú sa rôzne veci v gastronómii. Hej. Toto je super a luxus. Mňa vlastne zaujímalo, že či máte vo výbere hostí v chutnom podcaste akoby voľnú ruku. Či je to vlastne na vašej voľbe? Mám voľnú ruku s tým, že to striedam to, čo baví mňa. A tak trošku sa modlím, že to nejak sa šeruje na tých ľudí, že to tak berú. Hej. Potom tým, že to vychádza v rámci portálu Aktuality.sk, ak môžem povedať. Ešte, bez problémov. Tak oni mi dali tipy, že skúsme prejsť si aj nejaké prevádzky a dali mi tip v rámci prevádzok a riešili sme obdobie, ktoré bolo teraz dvojročné, hlavne donášky a išli sme o kvalitu a tak ďalej. Hej. Čiže to som riešil. No a dostal som sa aj do momentu, že chcem a mám naplánovaných aj hostí, ktorí sú surovinoví. Lebo tým, že sa pohybujem v tom prostredí, takže viem, že ryby z Tupava, syry saliby, horné dolné, beladice bylinky, vážec farma toto odtiaľ, vršatec a tak ďalej, kráva vo Vranove. Čiže milión takýchto vecí a myslím si, že aj to je vec. A mám to odkúkané od šéf-kuchárov, lebo oni hovoria, lebo sa pýtam, tak čo je teda čaro a tajomstvo? Oni povedia, kvalitná surovina. Ten základ, áno. Pozerám, koľko toho máme spoločného, že my vlastne tiež z Vizičev robíme tieto veci, že vlastne máme na rozhovoroch aj farmárov, čo chovajú kravičky a tak podobne, takže hej, je to také podobné. Stále je to o tom, že som aj tak trošku prekladateľ toho celého, čo človek má a my sme teraz na zámku Šima, kde je Martin Novák, ktorý zadefinoval jednu zásadnú vec, že ideme do divadla, je to predstavenie. Ideme do reštaurácie a teraz nejdeme riešiť objem. Ja si tiež môžem dať hotdog na pumpe alebo čokoľvek, ale ideme na takúto vec, že je to v reštaurácii, tak je to predstavenie. Že nechajme sa, on povedal, nechajme sa obslúžiť. Nechajme povedať ten príbeh toho lístku, ktorý tam je, že prečo a ako, aj o tých chutiach. A toto bola pre mňa veľmi veľká inšpirácia. Je to vlastne ako teraz to slovo veľakrát rezonuje v gastronomii a nielen v gastronomii, že zážitok. Všetci hovoria o zážitku stále, to je takéto silné slovo, o ktorom všetci vravia. Vy ste vyštudovaný učiteľ, dejepis angličtina. No. Z vašeho pohľadu, ako to ide dohromady s tým jedlom? Ako sa k tomu človek dostane skrz takúto školu? No, že človek dokončí školu len preto, aby niečo dokončil v živote a potom tak sa odkloní trošku. Ja som sa skoro dostal do rádia. A už bolo nerozumné to neskončiť. OK. Čiže nejaký míľnik urobiť. No a ako moderátor som sa dostal práve k vareniu a k takýmto eventom. A paradoxne som začínal väčšie veci v Čechách. A takto nejako som sa dostal. Okrem toho, že som vďačný spotrebiteľ, konzument. To som sa chcel spýtať, že či ten váš vzťah k jedlu vás vlastne k tomu priviedol, alebo sa stalo to, že OK, teraz je vlastne jedlo a foodie vôbec, že je to hrozne trendy, tak moderujete tieto relácie? No ono to je tak, že ja som bol členom folklórneho súboru a my sme chodili v lete na rôzne festivaly. A jesť prvýkrát krevety alebo akékoľvek morské živočichy, originál z Francúzska, tak v Československu na Slovensku to nebolo. A ak bolo, tak to bolo také, povedzme, že dlho cestovalo, hej. Čiže aj kvalita. A zrazu to bolo niečo, čo bolo, že úžasné a tým pádom som vždy ochutnával tú miestnu kuchyňu. A to mi zostalo. Či to bolo Španielsko, Francúzsko, vždy sme tam boli takže na mesiac. 4 mestá, varili nám doma. To znamená, že takéto veci, keď sme boli na festivale vo Francúzsku, donesli nám bagetu a šalát, zožrali sme bagetu, šalát a prišla pani a donesla zas šalát, zas bagetu a my sme zožrali druhýkrát šalát a bagetu, lebo som si povedal, že nič nebude. A potom sme plakali, keď po dezerte prišli ešte syry, pretože už nebolo miesto. Lebo už nebolo miesto. Čiže som sa učil týmto spôsobom. No a toto mi nejako zostalo. A vy ako moderátor, predpokladám, máte veľmi hektický deň, že vlastne sa presúvate z miesta na miesto. Vyberá si u vás daň, telo na jedle? Ako sa stravuje moderátor v pokluse? No, myslím si, že to je presne ten moment, že tá improvizácia škodí a nie je to OK. Čiže odpoveď je sakra áno. Takže vlastne tam zobnem niečo? Je to tak a v podstate ten moment toho človeka, ktorý je foodík, je presne o tom, že si dopraje. To znamená, že aj keď má nejaké paté, tak sleduje, že či náhodou nemá tam nejaký taký tmavý džem, aby si to dal ešte, že... Áno. A prípadne, že keby boli mandle alebo meta... Tomu veľmi dobre rozumiem. To by bolo, že super.
A čo keď to druhé sústo bude lepšie? A tak, čiže toto sú tie veci. Peče celé Slovensko je vlastne, ktoré ste moderovali, to je vlastne anglický formát. Pôvodne to je licencovaná záležitosť. Ako veľmi Slováci mohli prispieť do toho formátu? Ako sa uspôsoboval tomu slovenskému prostrediu? A mohol sa vôbec prispôsobiť? No, tým, že ja mám veľa skúseností s formátmi, ktoré sú z britských ostrovov, rôzne, či to bol Talent a ďalšie iné, to je jedno, tak to pečenie bolo niečo, čo už existovalo a už bola taká Biblia a modla, že ako to má vyzerať ten bake-off v Anglicku. Náš veľký brat český bol veľký vzor s tým, že je to predsa len, čo si funguje v Čechách, čo si funguje na Slovensku. No a my sme do toho vstúpili tým slovenským niečím, čo zrazu... Išli sme tak, ako sme mali ísť podľa Biblie. A zrazu prišlo, neviem to zadefinovať, čosi, ale to bolo na základe tých ľudí a tej prvej generácie súťažiacich, že vzniklo niečo vzácne, kamarátske, milé, pozitívne, že to nebolo na úkor, alebo že to nebolo že negatívne. A ten pocit bol úplne zvláštny. Čo sa týka takých tých vecí a receptov, tak niektoré my máme... Isté. V Čechách, áno, nesmú chýbať moravské buchty, hej, alebo také tie koláče. Tak aj u nás boli nejaké takéto veci. S tým, že možno u nás viac trošku presah do pána Doböša a do týchto vecí. Ale bol tam aj Cedric s kockou Rubikovou, ktorá... To bolo pre mňa, čo som v živote nevidel. Nejedol koláč, zákusok, monodezert, ktorý som odpadol. Takže tak... Čo sme my tomu dali, bola tá naša slovenská emócia. Áno, to si myslím, presne. Nemyslím si, že by ju Česi nemali v rámci Peče Česko, celá zemne. Tak bola tam tá emócia, ale my Slováci vždy prídeme ešte s fúrikom tej emócie, že ešte navyše. Paradoxne, niekedy je to tak, že ten fúrik prekáža, že je to emócia na emóciu, ale tuto akože sa tak trošku dostalo to medzi ľudí a zjedli to. Zapadlo to do seba vlastne. No. Nám zapadli všetky veci, ktoré tam sú a pre mňa to bola nová práca, lebo s režisérom, s ktorým som robil aj Československo má talent, tak zrazu bola to iná pozícia. Musím povedať, že asi prvýkrát v živote som mal taký pocit, že konečne máme dramaturga. Že tam je ten dramaturg, to bola Katka Vargová, ktorá komunikovala s BBC, dostala ten projekt na Slovensko, napísala ho, strážila ho, plus samozrejme, že ten štáb, a to bolo úžasné. To ma vlastne tiež zaujímalo, to moja ďalšia otázka, že kto mal vlastne nad tým všetkým tú supervíziu, že či to bol niekto z tých ostrovov britských, alebo ste si to supervizovali sami? Supervízia bola práve tá Katarína z RTVS, s tým, že Jeffo Minařík dával štáb a skúsenosti, ktoré boli. Mal som Lukáš, ktorého poznám, ktorý bol content a dramaturg v rámci talentu, čiže tým som poznal. Okay. Len zrazu som bol niekde, kde som nemusel rozprávať veľa, kde to bolo o pocite, kde ten moment bol, a to zase poznám z Moja mama varí lepšie, že tí ľudia nemali tú skúsenosť, že niekedy ten taký dotyk, že kľud, je to v pohode, znamenal viac ako, že sledujte, ako moderujem. To vôbec nebolo treba. A pozerali ste sa pre inšpiráciu na britské diely? My sme dostali základný balík, ktorý bol britský a český, a aby sme videli aj rozdiely, aké sú. A toto bolo o tom, že tá supervízia bola, vždy sme poslali nejaké veci, aj z nakrúcania. Vždy bolo, že pozdravte Džemu, tak sme zdravili Džemu do Londýna, do BBC. A musím povedať, že nám sa podarili dve veci. Podarilo sa nám dostať tú emóciu, ktorú odčítali Angláni. Lebo to je o tom, že ak ja tú emóciu mám, je super, ale dôležité je, aby to cítil aj divák. Čiže naša neustála otázka bola, je tam aj to cez ten monitor, čo my tu cítime? A oni, že áno, tak to poslali do Londýna. A tá Gemma povedala, že ide to, čo bolo super. Tak to je ten moment. A priniesli ste si niečo z tých gastroprogramov podvedome alebo vedome, niečo do svojej vlastnej kuchyne? Podarilo sa? Mám dve veci. Vtipy a recepty. Nepamätám si ani jeden vtip. Keď niekto začne, už viem, ako skončí, ale spomenúť si neviem. A recept je taký, že zabudol som. Ale ako, je to len o tom, že pripomeniem si, ale beriem si nejaké návyky a boli rôzne, ktoré som nejako obsiahol a zistil. Čiže odpoveď je áno. Začal som rozlišovať veci. Ma fascinovalo, ako tie špecialistky, naše porodkyne, oni už videli, že tam je trošku taká farba, to preto, že ste nepremiešali, alebo že ste premiešali veľa. A to bolo, že
úžasné a zrazu som to ochutnal a naozaj to bolo, že premiešané veľa a tam som to pocítil, že aké to je. Mňa ešte zaujímalo, že či ste si napríklad nedovybavovali kuchyňu doma na základe týchto vecí. No, ono je to o tom, ja som to hovoril šéf-kuchárom vždy v podcaste Chutný, v tom mojom, že ja som tá časť, ktorá variť začína tým, že si kúpi pinzetu. Že to som ja. To je také, že zbytočný a ozdobný moment, ale tak musí mať predsa pinzetu. Bez pinzety to nejde. Nejde finišovať jedlo doma bez pinzety. A ja si myslím, že na tom stoja všetky tí, čo predávajú také tie pomôcky do kuchyne, že to stojí na pinzetách pre tých foodie a hobík. Je to tak, pretože mimochodom akože kuchári tie pinzety dostávajú ako darček väčšinou, takže my im to platíme. Ale beriem si takéto veci s tým, že pochopil som pánvice, vstúpil som do takého segmentu akože pocit profikuchára, že som profikuchár, lebo mám nože, ktoré sú na leveli také, že šéf-kuchár s nimi možno začína na strednej škole, alebo by mal. Áno. Ale zase mne to stačí. Dostal som nože. Klient chcel, že aby som mu poslal fotky. Prvé 2 fotky za 3 dní boli. Prvá bola taká, že som rezal tú žemličku, kajzerku, a bol som zvyknutý, že ešte viem tým nožom, tou špičkou prejsť záver, aby prešla celá. Čo sa stalo? A máte jazvu? A predĺžil som si čiaru života. To bola jedna vec. To bolo, že prvý deň, keď som to dostal, a to som bol, že opatrný, lebo povedal som, že rodine, to sú nože, ktoré nešahať, to ja. Prvé bolo, že predĺžená čiara života a tak to som nejako akože zriešil a potom som v zápätí išiel, na druhý deň som čosi krájal, ani som necítil, len zrazu som videl krv, tak mi odišlo nie brúško, ale ten bok. A to bolo také, že ani som nevedel. Takže som poslal prvé 2 fotky. Áno, že to som ja. Včera sme tu, alebo vlastne teraz sme natáčali rozhovor s Tomášom Lisým, to je šéf-kuchár z Jasaj, reštaurácie, ktorá je podľa mňa veľmi dobrá. A bavili sme sa aj o nožoch práve. On má iba v nožoch má 30 000 eur. Toto je šialená vec. Ja som to pochopil, že sú nože a nože. A potom, mal som školu varenia, kde máme šéf-kuchárov a my tu máme tak, že nejakých 50 ľudí. Pri každom stole je 10 a máme 3-4 šéf-kuchári. A oni majú všetci to vybavenie, len kuchári majú si a nožia a šéfovia si nosia svoje nože. No a ja som tak zobral a v prestávke hovorím, tak nám nakrájam melón. Tak som zobral som melón a na tom tanieri porcelánu oni... No. Ja som že krájam melón, kľud. A oni, že to nemôžeš. Že som sa učil. A to vôbec, veľa kuchárov je aj na to alergických, že vôbec im šáhnete na tie nože. Tak hovorí sa, že autofrajerka, ale myslím si, že šéf-kuchári idú úplne opačne. Nože. A až potom to je na prvom mieste. Áno, autofrajerka neviem, ale nože sú na prvom mieste. Ktorý formát je vám bližší? Moja mama alebo Peči celé Slovensko? Vám ako pocitovo? Rozumiem. No, s programom Moja mama varí lepšie ako tvoja, tak to bol... Tam by som to rozdelil možno na také 3 veci. Jedno, že to trvalo 5 rokov a dostal som tam kuchyňu, kde bolo jedno, či sú to zemiaky, či je to švábka, grule, erteplá, alebo čo to je... A donesli si svoje recepty, svoju reč, svoje návyky. Pre tých, čo to počúvajú, aj Česká republika, stále sa bavíme o jednej surovine. Áno. Ďakujeme Krištof Kolumbus, že doniesol zemiaky teda. A druhá rovina bola tá, že došlo tam veľmi veľa šikovných mladých ľudí, ktorých som stretol už na eventoch, kde boli šéf-kuchári. Asi ich pamätám, že boli so svojou mamou a nedopadli tak, ako by možno chceli. A viem, že im šéf-kuchár, ktorý bol ten, čo hodnotil, im povedal, že musí to byť tak a tak. A sme sa stretli na Bocuse d'Or slovenskom a povedal, že no tak už som tam a aj to bola škola. No a tretia, my sme končili tak, že dostali príležitosť, že už sme vedeli, že budeme končiť, že dostali príležitosť šéf-kuchári. Lebo stále je to o tom, že šéf-kuchári na tú reláciu možno pozerali cez prsty, tak my sme povedali, poďte si to vyskúšať. My sme boli tí pozitívni, ktorí nezhovadili tých ľudí tak televíznym spôsobom, lebo nebolo prečo. Oni si to vyskúšali, užili a tam vznikli brutálne jedlá, inšpirácie. Ľudia doteraz na to pozerajú, že to mali radi. Áno. To ma práve zaujímalo, že čo to pre vás vlastne znamenalo, že sa vám striedali v kuchyni, v tej virtuálnej alebo televíznej kuchyni takí ľudia ako Tomáš Levý alebo Mišo Konrád. A to muselo byť super, nie? Toto bol brutálny zážitok. Ja som sa vždy tešil. A myslím si, že to bola taká tá kompenzácia, keď niekto cez ten casting prešiel a
A vnímali ste už vtedy ako výrazné kuchárske osobnosti tých chlapov, ktorí vám tam išli? Tak ono je to tak, že zhruba nejakých 11 rokov dozadu som robil jednu súťaž, kde boli aj šéf-kuchári z Čiech a hodnotili mladých slovenských kuchárov. Vyhral to Braňo Kryžan, ktorý vtedy bol mladý, talentovaný kuchár. Dnes už je to, už bol šéfom kuchárov a cukrárov na Slovensku, že už nie je, že už tú funkciu mal za sebou. A tam ma vzal moderovať Prague Food Festival medzi Karlovým a Mánesovým mostom. Pán Mašek, ktorý si presadil jednak Slováka a na Prague Food Festival. Čo je zaujímavé. Ja som bol vyklepaný jak rezen telací. Začal som. Samozrejme, že som podradil a išiel som. Po 2 hodinách prišiel za mnou a povedal: Milane, nemusíte non-stop, je to v poriadku, je to dobrý. No a tam som stretol Tomáša Konopku, ktorý je šéfom Repre a robil som v 2010 v Brne som robil také chřestkapy a tam som... Chřestkapy. Špargla. Áno, špargla. Kde na konci, kde sme to riešili, že chřestkap a Slovensko, Česko, stále také tie veci. A na konci mi potom Tomáš hovorí, že Milane, ale ten chřest je ze Záhory, takže je to špargla. No a tam som spoznal, tam boli aj v žíri boli Slováci a tí ma zobrali na Danubius Gastro, kde som robil pre Metro tie bloky, čo majú 2-krát do dňa sa varilo a ja som moderoval tie veci. Tam bol zase Slavo Smetánka. A tak som sa ja dostal do pozície, že zrazu bol festival nejakého Food Festival v Bratislave a už som sa poznal s tými chlapcami, už to bol, že ahoj Martin Korbelič a neviem čo a ďalší. A zrazu som sa dostal do toho varenia, ja som tomu prepadol a až potom, po nejakých ďalších rokoch prišla Moja mama varí lepšie ako tvoja. Čiže Konrád, alebo Tomáš Levý. To už ste oni dávno vedeli. Áno, to už som vedel, že kto je, čo je a že už sú Schwarzeneggeri. Vy ste v jednom rozhovore povedali, že ste vizuálny typ. Tak ma zaujíma, že či bazírujete na tom, aby na tom tanieri to jedlo bolo dokonalé podľa vašich predstav. Je to zážitok. Vizuálne. Vizuálne je to zážitok v tom, že človek si môže aj predstavovať. To je prvá vec. Druhá vec, to vizuálne mne sa viaže na to hneď vôňa. Ja si pamätám vôňu miest napríklad. Viem, Havanu poznám, Mexiko a všade tam, kde sme boli, viem, že ako tam približne voňalo, ale cez jedlo. Pre mňa že v mne hneď kuchyňa. A zistil som to tak, že na vysokej škole sme boli v Krakove a som chodil po tom hlavnom námestí a cítil som Ankaru, kde som bol ako dieťa v 91. A nevedel som, že prečo. A zistil som, že v jednej zadnej uličke bolo bistro alebo reštaurácia turecká, aj s tým vázičkovým čajom, ale aj s tým jedlom, ktoré som jedol v rodine, keď som tam bol v rámci folklórneho festivalu. A to zrazu nejako takýmto spôsobom... A to si človek zapamätá takúto vec. Vizuálne to je silné v tom, že vidím, že čo to je, ako to je, s tým, že niekedy mi Peter Slačka. No. Veci, kde je parená buchta, ale v podstate je to vepšok nedlo zelo, že neberie mozog a zrazu je to čosi iné. Tak toto pre mňa je že zaujímavé, že tak trošku... obísť ten mozog a nejak týmto spôsobom. Ale druhá vec je, čo som sa zase naučil, keď som bol v kuchyni, že ten chef plate nemusí byť rára, ale že to môže byť všetko v jednom. No, to môže. A toto som ja. Ja mojej manželke a dcére sa snažím, tam sa hrám, pinzety veci. A ja keď to mám len takto nahádzané a s lyžicou je to tiež v poriadku. Takže vám nebazírujete na tom až tak? Nie. Za aké jedlo rád zaplatíte v reštaurácii? Ako to jedlo alebo to všetko okolo by malo vyzerať, aby ste mali tú satisfakciu? Opačne to poviem. Je mi strašne ľúto vyhodených peňazí za priemerné zlé jedlo, ktoré si viem doma uvariť lepšie. Príklad mám sedanové risotto, ktoré som si povedal, idem vyskúšať sedanové risotto, teda zelerové zo sedanu. Okay. A došlo, už na pohľad to bolo také, že aha, tak asi je trošku iné. Maslo chýbalo, ale bolo mastné. Ten olej bol prepečený a nebolo to OK. Bolo to veľmi napínavé stretnutie, kde ja som ten zeler nemohol asi rok vôbec vidieť, nič neexistuje. A to mi prišlo ľúto. To sú veci, že na čo? Hej. Druhá vec je, aj keď si vyberám si veci, viem, kde som, to som sa naučil, že čo si vyberám, čo by mohlo byť fajn. Keď ja neviem, poznám veci typu, keď moderujem a je nejaký catering, tak určite nejdem, ten catering nie vždy a našťastie už sa to posunulo niekam inám.
bolo o tom, že kúpiť hubičo v najväčšom sáčku, veľa smotany a hlavne nakoreniť. Áno. Čo povie žlčník je už jedno. Čiže nevyberal som si takéto typy, hej, alebo spotený rezeň pod šafingom, ktorý na mňa čaká. To už je podozrivé. No. Čiže týmto spôsobom už si musí človek vyberať. Ale mám rád jedlo, ktoré ma aj prekvapí chuťou, ktoré mi to urobí taký ten moment, ktorý mám rád, že ten proces, špička jazyka, potom to ide sem, prichádza dozadu. Poviem príklad, že mali sme mäso, ktoré sme mali v rámci jednej degustačky a ten šéf-kuchár mi hovorí, Marek Ort, mi hovorí, že pýtam sa, že ako, čo je to urobené a on hovorí, že ten srčí chrbát je suvidovaný, ale že predtým bol naložený, kde bol jalovec a bol tam džín. A hovorím, že džín? A on hovorí, že počkaj si nakoniec, keď zješ to sústo, tam sa ti ten džín pripomenie. To sú tie bylinky, že No vlastne. a hovorím, že a prečo nie borovička? On hovorí, to je prvý plán. A teraz ja som jedol to mäsko, všetky tie segmenty boli sladký, křupavý, slaný, náskús a tak ďalej, niečo pyré a tak. A teraz som jedol to mäsko, spápal som ho a prišiel džín a urobil tomu hĺbku a ja som, že aha. A tam som pochopil tie veci. A on mi vysvetľoval, alkohol rozťahuje tú svalovú hmotu lepšie, šťavná a tak ďalej. A vlastne tie vrstvy tých botanikov z tých byliniek, vlastne to vám tam urobí to. No. A toto bolo pre mňa, že presne ideme tým bylinkovým smerom a ja som zostal hotový a tam som pochopil, že a toto mám strašne rád. Toto mám, že milujem to. Výborne. A tak ešte sa spýtam inak, kam si rád na Slovensku zájdete do reštaurácie? Kľudne buďte konkrétni. No, ja mám obľúbené reštaurácie, ktorými sa rád ako keby chválim, že chcem niekoho pozvať a povedať, že pozri sa. V Bratislave napríklad? V Bratislave. Budem aj konkrétny bez problémov, ale my v Bratislave to máme tak, že máme vždy nejaké také, že vyhajpované miesta, kam sa chodí. A to pamätám si z posledných časov, lebo viem, že ako ďalej to pokračovalo. Tak to bol Peter Slačka a Bistro Baroza. Tam bolo, že a tam sa stretali tí takí, že čau, jasné. Nevieme, o čo ide. Ale v piatok mať fish and chips, kde je, ja to volám, že jeden akord parmezánu. OK, jeden akord. Jeden akord, ale druhý akord tam dal, že Peťo tam dal, že hľuzovku. To je pre mňa neskutočné. Okrem toho, že to všetko ladilo, sedelo a tak ďalej, to bolo, že jeden akord hľuzovky. Bistronomy. A tam ma zobral šéf-kuchár, že otvára sa niečo nové, poď, zoberiem ťa. Zostal som hotový z toho, že ako sa dá urobiť tradičné súčasne. Kombinácia. Twisty, áno, druhá vec je tie twisty a tie kiky, ktoré tam zrazu človek má a objaví. Jediná chyba je, že začali na začiatku krízy a teraz povedzme, že končíme, ale prežili, idú, držím palce. Čiže toto je takéto. Veľmi som sa tešil k Lukášovi Heskovi do akadémie, teraz v Bratislave už aktuálne inde. Áno. A prišli sme tam ako no-name a povedali sme, že no tak skúsme tak a tak. Prišiel za nami a povedal, aby to bolo tak, vám budeme nosiť postupne a vysvetľoval nám veci. A neprišli sme, že halo, prídeme. A dali sme si sami tasting menu, čo bolo, že vynikajúce, lebo sme dostali informáciu, išli sme si pozrieť vtedy tú pekáreň, tej budove v prednej, kde sa pieklo a tak ďalej. Čiže zážitok. Isté. A toto sú také 3 momenty, ktoré by som povedal, že mám strašne rád. A potom mám jeden rád priestor, ktorý je taký dotyk Bratislavy a Slovenska s Londýnom. A to je momentálne v teplárni Jurkovičovej a je to Verk. Áno, pod skupinou, pod Medúzou. Je to vec, ktorú mám rád a od Medúzy mám rád Mint, lebo je to bistro, ktoré by sa nestratilo v Barcelone, v Berlíne, v Prahe. Že mám rád tieto kontakty. Nekomplikuje to nič, nie je to ani ako nejaká vývarovňa. Prešiel som tie stavy, kedy pre mňa bolo, že dať si koleno a veľa a slané. Nevedel som prečo, aby som si viac objednával pitia. To ma nejako prešlo. No potom je Bao s Mišom Konrádom a Sandek a teraz ja keď niečo nepoviem, tak sa budú možno niektorí hnevať, ale stále je to o tom. Keď tak ešte po ten rozhovor urobíme nejaký zoznam vašich favorite reštaurácií. Je to pocitovo, akože toto je moment, ktorý som chcel možno spomenúť, ktorý mám nejako naviazaný. Okay. Pre mňa explózia chutí bolo fúzu, ktoré bolo, že to je čo?
To je že šialené. Bol som v Londýne, kam chodím každý rok, snažím sa a vždy je to spojené s nejakou návštevou niečoho. Pamätám si Pierre Kaufman. Na rohu Hyde Parku vrátil paprčky do svetovej gastronómie. Človek ochutná to, lebo Pierre Kaufman, lebo už vie, že nemusí byť Michelin, lebo učiteľ Gordona Ramsayho. Tak. A teraz ochutná to a si hovorí, že moja babka to varila, že chuťovo to bolo, a tam pochopí, že tá kuchyňa je zrazu môže byť aj jednoduchá. A Londýn milujem v tom, že my začíname na Borough Market, kde máme... Tam to poznám. Potom ideme, je tam ten talianský trh, Mercatel Italia, malé Taliansko. A potom kamarát, ktorý tam žije, je takisto foodík a on zistil, že tu v tomto obchodíku, v tejto reštaurácii, v tomto bistre, kde je hlavne donáška, podľa TripAdvisoru majú najlepšie noodles nejaké. Neviem, prečo ideme tam. A teraz tam stála šóra ľudí a on sa pýta, že prečo tu stojíte? A oni, že TripAdvisor hovorí, že by sme tu mali byť. Ja som bol v miestnosti, ktorá bola kabinet na strednej škole, asi 3 stoly, lavica pre štyroch. Po slovensky sa to povie taký, že sokel. Áno, sokel. Tak to bolo také, že takým tým lakovaným ako v triedách, po nejakú výšku. Bolo také, že chvíľu som mal pocit, že buď my pôjdeme na orgány, alebo že zloba. To bola taká chuť dokonalá, akože asi najbližšie umami, čo som mal, že brutálnym spôsobom. A teším sa veľmi, že keď išla Kristina Nemčková do Londýna, Masterchef, áno, tak som ju spojil s tým môjim kamarátom Simonom a on jej ukázal tie moje povinné jazdy, ktoré mám. A ona išla samozrejme, že ďalej a kykla to oveľa ďalej. A z toho som sa veľmi tešil. Aj ten Borough Market, kde máme a všetky tie veci. Čiže toto, keď ochutnávam, tak potom sa dá porovnávať aj v rámci Slovenska. To ma práve tiež zaujímalo. A späť na Slovensko ešte prosím, aký máte názor na slovenskú gastronómiu? Je nedocenená? Je preceňovaná? Čo si o nej myslíte? Myslím si, že dlhý čas nemala sebavedomie a teraz, ak to môžem povedať a rátať medzi mladé pušky, aj keď sa možno urazia, ako je Peťo Slačka alebo Lukáš Hesko a ďalší Mišo Konrád, aj keď nie sú mladé pušky, ale táto generácia, myslím si, že pošteklila starších bardov, Jarda Židek a spol. Áno. A tá gastronómia na Slovensku nemala to sebavedomie. Myslím si, že už ho má a teraz to môže začať. A teraz to môže začať v tom, že vždy som sa pýtal v podcastoch, že a čo ten Michelin? A to tak stále to rezonuje, taká téma. A všetci hovorili, že je tam veľa povinností, ktoré áno, ktoré nie, bolo by to fajn udržať a tak ďalej, tieto veci. A Jarda mi povedal jednu zásadnú vec, že kým tu nie sú malé bedekre, ktoré rozdávajú malé body, ale nejakých 18-20 bodov, tak tým si to Michelin nevšimne, lebo nemá dôvod ísť sem. To znamená, že neexistuje taký ten gastrotravel, ako ja chodím do Londýna napríklad, lebo tak na Slovensku nie je. Ale už pomaličky začína a príkladom je toho, keď sme sa rozprávali o tej súťaži Bocuse d'Or, že to je vec, kedy sa môže Slovensko dostať na mapu Európy a to je že, akože začiatok. A bude to motivácia, dobre, tak kvôli tomuto človeku idem a ochutnám. Hej. A toto je moment, ktorý som veľmi rád, že a potvrdilo sa mi to pri rozhovoroch viacerých, že slovenská gastronómia išla hore brutálnym spôsobom a s tým, že teraz v podstate tá druhá vlna, ktorá by mala prísť, má byť poctivá, menu, tackovo, bežná reštaurácia. A toto bude akože dobrý grunt, tak tí, ktorí akože Bocuse d'Orujú a snažia sa robiť ďalšie veci, tak myslím si, že toto bude fajn. Vy už ste to trošku naznačili, ale mňa tak zaujíma, že kde vás to najviac chytilo v zahraničí, v aké reštaurácii, kde máte ten moment, že ty vole? No ty vole pre mňa je moment, ktorý som mal práve v Londýne. Takže Londýn. Londýn je skvelá meka ako reštaurácie aj barov, že to sú proste skvelé veci. Možno im trošku uškodí, že ten Brexit vlastne? Je to vec, že pre mňa tá Británia, ja som zamilovaný do Londýna a do UK ako všeobecne. Myslím si, že by som bol monarchista, ak by bol model, že pre mňa bol taký Masaryk, že takto to mohlo vyzerať, že toto by mohlo byť že na takých základoch. Bol som veľmi sklamaný z Brexitu. To bolo, že nepochopiteľné. Ale čo sa týka kuchyne, pre mňa je to o tom, že nezbláznil som sa, nešiel som do 15 za Jamiem, alebo nejak tak sa naháňal.
ale mne Londýn dal pocit, že pre mňa je prístupné michelinovské menu degustačné, bežné pre bežného človeka, že tam nenechám 3 výplaty, ani 2 výplaty, a nie kvôli výške, ale pocitovo. Ale to, že som mal možnosť ochutnať rôzne fúzie. A ja som tam bol mesiac počas olympiády v Londýne v 12. Hej. A bolo to o tom, že tam bolo 1 000 000 ľudí, okrem domácich. Ale my sme bývali niekde pri hoteli v Paddingtone časť. Áno. A tam bola taká indická, taká hentaká, také tie malé, veľké kuchyne, ktoré zrazu človek si ani nerozlišuje a zistil, že to chce a ochutnával. Jedno som nemohol dojesť, lebo ma pálilo. Druhé som sa nevedel dojesť. Čiže takéto veci. Tá vrstevnatosť tu možno práve troška chýba týchto rôznych národných kuchyní. Teraz myslím, ale na tej dobrej úrovni vlastne, pretože koľkokrát na tej indické kuchyne alebo na tej indické vývarovne alebo vietnamské sa tu pozeráme tak trošku skrz prsty, čo v tom Londýne vlastne nie je. Áno, to úplne súhlasím. Máte to tak, že keď cestujete niekam do zahraničia, napríklad na dovolenku, tak plánujete rovno aj tie reštiky? Lebo ja to tak mám. Vždy sa pozriem, že čo a ako. Ja som bol v rezorte na pevninskom Grécku a zistil som, že to je oblasť, odkiaľ pochádza strašne veľa olivového oleja. A takého, ktorý je cenený. Zistil som, že existujú súťaže, ako sú someliery na olivový olej. Tak to nejako je. A ja som bol na škole varenia. Tam, v tom Grécku. V tom Grécku, lebo bolo také, že som si čítal nejaké materiály a že nie v hoteli priamo, ale dá sa. Tak ja išiel som na školu varenia. Škola varenia bola o tom, že ako keby moja babka, jedna s druhou a s ich sestrami urobili školu varenia pre ľudí. Takže som zjedol veci, ktoré neboli rezortné. No a keď ideme takto, že vyslovene, že ideme niekam, tak je tam reštaurácia. Akože objem je objem, hej. Ale v zmysle, že dieťa musí jesť za všetky veci, ktoré korenené, nekorenené, ale toto je také, že hľadám. A keď potom si vyberáte tú reštauráciu, tak zaujímajú vás napríklad tie hodnotenia a tí sprievodci, napríklad čo Michelin Guide, používate ho? Nie, Michelina nepoužívam, pretože nie je to pre mňa rukolapné v zmysle, aby som to nejak študoval a išiel step by step. Pre mňa skôr je to o tom, že niekto mi dá tip. Takže dáte na odporúčanie niekoho známeho. Tak, alebo je to o tom, že na Instagrame, keď vidím Martin Záhumenský, ktorý už bol hosťom, tak tým, že on je Londýnčan a prežil v Londýne, tak to bolo o tom, že on mi dal aj tip, že choď tam v bare robí Slovák, ja mu napíšem, postará sa. Tu hovoríme o hoteli Savoy? Áno. Takže Erik Lorenz. Erik Lorenz je jediná ulička, kde sa jazdí vpravo. Tak. Druhá vec je, že tešil som sa, že som bol skôr na tom talianskom trhu ako on, kde bolo aj gelato, kde aj Bavory vzadu mali svoje párky, lebo neviem, asi tak potrebovali. Čiže sledujem takýchto ľudí a v podstate sa dostávam do toho, že u koho niečo vidím, uložím si to a vrátim sa k tomu, že ak. Pravda je taká, že za tie 2 roky som toho ochutnal veľmi málo. Našťastie som mohol fungovať to, čo bolo povolené a dovolené, tak tu. A vy pochádzate z východného Slovenska. Ako sa varilo u vás doma? Čo vás napadne, keď sa povie mamina kuchyňa? Moja mama vôbec nevarí lepšie. Moja mama je učiteľka, čiže my sme školská jedáleň. Ale to je v poriadku, má na to právo, lebo nie každý má mať vzťah k vareniu. Isté. A poviem len jednu vec, čo v podstate tak ako keby vydieram, že keď som prišiel z vysokej školy po týždni domov, ma čakali rezance s tvárohom. A bol som vždy proti tomu. No ak boli tie rezance domáce, že ozaj z tej dosky? A karma si ma našla, lebo najobľúbenejšie jedlo mojej manželky sú rezance s tvárohom. Ale moja babka je tá, ktorá mi dala základ tej kuchyne. Takže babka. Babka. A my sme tým, že sme Michalovce, Snina, je to Zemplín, horný Zemplín, a veľký vplyv jednak rusínskej kuchyne, to znamená cez pyrohy a smotanu, ale aj maďarskej. Tak potom keď som došiel do Bratislavy pred 18 rokmi, mal som kamaráta, hovorí, poď, niečo ti ukážem. A išli sme do Mošoň Maďarúrváru, do mlyna, a tam som si sadol a objednal som si veci, ktoré on mi nechal, akože toto ochutnaj, hento ochutnaj.
a to bola kuchyňa mojej babky. To bola tá maďarsko-rakúsko-uhorská. Myslím, že to je to dedičstvo, ktoré my máme. Či to ide viac k tomu možno nemeckému a českému, cez to maďarské, sem tam šmrcnuté Poľskom a Rusínmi. Rakúsko-uhorské. Rakúsko-uhorské. To je naša kuchyňa a myslím si, že toto je vec, ktorá mne najviac chutí. A riešila to babka, že to nejako dochutila a povedala, že takto to bude. Tak veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Hosťom Vizičef TV bol Milan Junior Zimníkoval. Veľmi pekne ďakujeme, nech sa vám darí. A ja ďakujem veľmi pekne, pozdravujem. To byla další epizoda z podcastu magazínu Vizičef. Všechny epizody naleznete v našem archivu na www.vizičef.com/podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce @vizičef.com. Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden. A my se budeme těšit na vás.